Ildiko, u nás také nemáš. Pozri aj tu. Aj z pohárov pili, no. Dobre, však nie. Jak my u nás hovoríme, no neboli hovada, vieš. Pozri, aj popolník mal. Dívaj, do toho asi takto odklep a on mal do popola, dofúkalo, nebol zás prázdny je. Dívaj, modely oni urobia. Jako tak nebolo a takto teraz ty pozrieš, jak bolo a není už. Odfoď ma, Ildiko, s tým, že ako to držím na ruke. Tak, aby naklonený bol a ono ako rovno, že no. No a ja sa, pozri, jo, aj obliekali, jak náš onný Krišpin. Tiež taký, dal to asi ten raper. On chodil, aj rytmus si robil kladivom. No tak vidíš. Ildiko, videla si v strede zoobradlie? To stredom ideš, aby sa ťa nespadlo ti. No to je hore no Ildiko, to aj my dáme také k bazéna. Tam jak kačky máme, dáme také do stredu, nie dve, tak.